Vážená divácká rodino televize Noe, vítejte v prvním živém vstupu ranního vysílání. Dnes poněkud z netradičního místa, ze Slovenska. Vy z vás, kteří sledujete naše vysílání a studujete náš program, víte, že se právě teď s naším štábem nacházíme v Rožňavě na Slovensku, kde probíhá nebo zahajujeme celorepublikové setkání pracovníků, dobrovolníků, dobrodinců, ale i klientů Slovenské katolické charity. Účastníme se pouti charit. Jsem rád, že skrze vaše obrazovky přitom můžete být s námi, takže vítejte na palubě živě z Noe. V církvi si dnes připomínáme svatého Vincenta z Paul, který byl knězem a je také patronem všech charitativních organizací a aktivit. Nyní, jak jsem říkal, jsme byli pozváni na Slovensko do Rožňavy, kde máme tu čest pro vás přenášet živé vysílání, v živém vysílání pouť charit. Jak můžete vidět, areál je zatím prázdný, ale už teď probíhá akreditace účastníků na stánku zde v Rožňavě a také už zde ve studiu vítám svého prvního hosta, kterým je inženýr Miroslav Dzurech, generální sekretář Slovenské katolické charity. Já vás zdravím, pane inženýre. Ďakujem. Prosím, představte nám v krátkosti Slovenskou katolickou charitu, jak dlouho na Slovensku působí a její stručnou historii. Slovenská katolická charita onedlho za 2 roky bude oslavovať 100-ročnicu pôsobenia a svojich aktivít na Slovensku, čo je významný míľnik v našej činnosti. Samotné pôsobenie bolo teda ešte z počiatku predvojnové, medzivojnové, avšak počas ťažkých období socializmu bola činnosť charity utlmená. V 90. rokoch sa opäť obnovila mnohá činnosť a postupne sa rozvíja vo svojich službách, projektoch a aktivitách. Takže až dnes sme prišli do dnešných dní a dnes viac ako 1500 pracovníkov Slovenskej katolíckej charity prostredníctvom diecéznych charit po celom Slovensku sa nasadzuje dennodenne do mnohých služieb. Které služby to jsou? V kterých oblastech všude Slovenská katolická charita působí? Predovšetkým sú to všetky služby alebo mnohé služby podľa zákona sociálne služby, ktoré jednotlivé diecézne charity vo svojich regiónoch, diecézach, arcidiecézach, eparchiách vykonávajú. Sú to pobytové služby s odkázanosťou, sú to služby terénne, ambulantné, vo všetkých druhoch a formách. V rôznych regiónoch sa charita rozvíjala počas tej histórie rôznym dynamickým spôsobom a preto aj jednotlivé diecézne charity máme dnes v rôznom stupni vývoja. A tak sa tešíme z veľkých charit, ktoré sú našimi lídrami a ťahajú nás. A opäť sa tešíme aj z tých, ktorí majú možnosť sa rozvíjať a dobiehať a vyplňať priestor, byť blízko pri človeku v mnohých oblastiach. Takže toto sú asi tak naše služby. Vy jste generálním sekretářem Slovenské katolické charity. Co všechno ta práce obnáší? Co všechno je ve vašich kompetencích? To schematické usporiadanie Slovenskej katolíckej charity je to konfederatívne usporiadanie, to znamená diecézne, arcidiecézne a eparchiálne charity sú v takom konfederatívnom zväzku a zastrešuje ich Slovenská katolícka charita. Čiže aj to postavenie generálneho sekretára je z toho vyplývajúce. Takže koordinujem, motivujem, inšpirujem, advokujem, či už ja osobne, ale samozrejme predovšetkým prostredníctvom svojich spolupracovníkov a prostredníctvom sekretariátu alebo ústredia Slovenskej katolíckej charity sa snažíme byť nápomocní v mnohých službách, projektoch a aktivitách jednotlivých diecéznych charit.
Zároveň samotné ústredie, sekretariát má vo svojom poslaní a vo svojej aj činnosti činnosť humanitárnu a rozvojovú v zahraničí. Takže mnohé projekty, či už v Afrike, na Blízkom východe alebo inde vo svete, realizuje práve ústredie sekretariátu. Práce v charitě je určitě náročná práce. Jak by podle vás měl vypadat správný chariťák, pracovník charity? Predovšetkým má oplývať svojim odhodlaním. Má byť úplne stotožnený s hodnotami, ktoré prináša a nesie a sprítomňuje charitné pôsobenie. To odhodlanie vyjadrené vo vytrvalosti a v trpezlivosti je veľmi dôležité, pretože sme advokáti, ale sme hlavne tí, ktorí poskytujú službu najodkázanejším. Aj naše cieľové skupiny v rámci sociálnych služieb a mnohých projektov sú smerované k tým, ktorí si ich nevedia takmer zaplatiť. Čiže to odhodlanie a vytrvalosť je veľmi dôležitá, pretože pracujeme za veľmi ťažkých a náročných podmienok. A aj tu a mnohokrát ešte dnes určite vyjadrím vďaku všetkým pracovníkom, dobrovoľníkom a aktivistom, ktorí sa nasadzujú v charite. Je něco, pane generální sekretáři, co byste dnes rád vzkázal svým pracovníkům, dobrovolníkům, dobrodincům nebo klientům charity sám za sebe? Určite je to, čo som už naznačil pred chvíľou, je to veľké poďakovanie. To, že sa nasadzujú, že sú ochotní, že svoje dary, schopnosti a možnosti nasadzujú do služby charity, tým ju rozvíjajú, ale predovšetkým tým sa môžu dotýkať, približovať tým, ktorí naše služby potrebujú. Takže je to veľká vďaka prejavená pracovníkom, dobrovoľníkom, dobrodincom, našim zriaďovateľom, pretože naše služby sú, tak ich aj my vnútri nazývame, sú to služby. A do služby sa nechodí len keď je pekne a keď nás to baví, ale aj keď je sichravo, keď má človek rôzne nálady, ale tá inšpirácia, tá motivácia pomáhať ľuďom, ktorí nás potrebujú, je veľká, je väčšia, a preto v těch službách zůstáváme. Tolik pan inženýr Miroslav Dzurech. Já vám děkuju, pane generální sekretáři. Ať se vám daří v práci a ať máte spokojené zaměstnance, kteří hýří nadšením a ta práce jim jde pěkně od ruky. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem televízii Noé a aj divákom za to, že nás sledujú. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tak tedy tolik od pana generálního sekretáře Miroslava Dzurecha. Nyní se pojďme podívat, co si o práci v charitě, nebo jak si ji chválí její pracovníci v krátkém videu, co pro mě znamená pracovat pro charitu. Pre mňa to znamená naozaj byť tak blízko pri človeku a v zmysle takom, že dávať podporu a sprevádzať ľudí, ktorým do života vošlo nejaké vážne duševné ochorenie za takým kvalitnejším a plnohodnotnejším životom. Charita pre mňa znamená povolanie, poslanie a zároveň služba. Nie je to práca ako každá iná, je to zároveň aj taká pomoc tým ľuďom, ktorým vlastne pomáham, tým najzraniteľnejším a tým, ktorí ma neustále potrebujú na charite. Tak pre mňa charita znamená miesto prijatia, kde môžem byť sama sebou a ľudia ma neodsúdia za to, že sme iní. Dobré ošetrovanie je jedna vec, ale aj to porozprávať sa a dať im aj takúto ľudskosť, tak to si oni potom vážia a sú potom radi, že tam niekto príde a oni sa už tešia a pozerajú na hodiny, že kedy už konečne sestrička príde a porozprávame sa. Takže to je to, čo ma naplňa. Slovenské katolické charity v krátkém videu a nyní už mám u sebe dalšího hosta, kterou je paní Lucia Černáková, PR manažerka a projektová manažerka pořádající Charity Rožňava. Já vás vítám. Dobrý deň prajem, dobré ránko. Paní Černáková, představte nám v krátkosti pouť Charit. Kolikátý je to letos ročník a jak taková akce probíhá? Toto je už 16. ročník Púte Charit. V podstate jej história je naviazaná na pripomínanie si Sviatku svätej Alžbety, ktorá bola patronkou chudobných a venovala sa charite a bola tým významná. Aj preto sa mnohé ročníky uskutočnili v Košiciach, kde je katedrálny chrám, kde je najlepší priestor v katedrálnom chráme na slávenie
tejto udalosti alebo týchto udalostí a jej života, v ktorom sa venovala práve chudobným. A to je aj pointa práce charity v mnohých oblastiach a na celom svete. Tí charitáci vykonávajú prácu, o ktorej sa hovorí, že nie je zamestnaním ani povolaním, je priam až diagnózou a práve preto je dobre dať si tak raz do roka jeden deň, keď sme síce v práci a sme s kolegami, ale vlastne nepracujeme. A práve preto vznikla Púť charít, čo je priestor práve pre zamestnancov a pre ich nadriadených, aby sa stretli v neformálnom prostredí a oslávili aj v spoločnej modlitbe, aj pri spoločnej svätej omši práve ten uplynulý rok práce a súčasne, aby si vymodlili to všetko dobré a ten úspech práce pre tých, ktorí to najviac potrebujú do ďalšieho obdobia. Komu je Pouť charit určena mimo zaměstnance, dobrovolníky, pracovníky charit? Je určena také klientům, předpokládám? Sú to aj klienti, sú to aj podporovatelia charity a vlastne všetci z toho projektového hľadiska by sme povedali, že sú to všetci stakeholdery, ktorí nejako súvisia s tou našou charitnou prácou. A kolik účastníků letos očekáváte? Tohto roku spolu s registrovanými, s účinkujúcimi a s personálom by nás tu malo byť okolo 750. Pevne veríme, že tá zdravotná situácia, počasie nám umožní, aby sme sa stretli v takom plnom počte, za kým sme pôvodne pri registrácii rátali. Vy jste měla přípravu letošní Pouti charit na starosti. Jak náročná byla ta příprava? Kdo všechno se do ní zapojil? Zapojila sa do nej najmä diecézna charita Rožňava, a teda jej kolegovia a jej zamestnanci, ale veľmi nápomocní boli aj kolegovia zo Slovenskej katolíckej charity a z ostatných partnerských charít na Slovensku. Samozrejme máme aj nejakých iných spolupracovníkov a veľmi sa tešíme aj zo spolupráce s televíziou Noe. Všetci, ktorí sme sa do nej zapojili, to hodnotíme tak, dalo by sa to prirovnať k Rubikovej kocke. Ja neviem poskladať Rubikovú kocku, takú tú klasickú malú, viete, ten hlavolam, ale v podstate v práci ju skladám každý deň. A aj organizácia tejto púte by sa dala prirovnať práve k Rubikovej kocke. A v tomto prostredí, cirkevnom prostredí, veľmi rada poviem, že Bohu vďaka za toho, kto vymyslel Excel. Naozaj. Pretože Excel je jedna geniálna vec a vďaka nemu sa mi všetko oveľa lepšie plánovalo, ale reálne sa všetky veci, ktoré s tým súviseli, menili každý deň. Napriek tomu pevne verím, že sme zabezpečili všetko, čo je dôležité, všetko, čo je potrebné, dostatočný počet stanov, platí princíp dážnika, ak máte dážnik, nebude pršať. A že je tu teda všetko pripravené práve preto, aby ľudia, ktorí prídu, o ktorých sme hovorili, že sú zaregistrovaní, že sú účinkujúci, aby sa cítili bezpečne, pohodlne a aby si tento deň užili. Mně se líbil ten příměr s Rubikovou kostkou. Museli jste sestavit určitý program, jako tu Rubikovu kostku. Pojďme si ho teď v krátkosti představit. Co nás dnes čeká na Pouti charit? V tejto chvíli už prebieha registrácia účastníkov, ktorí prichádzajú. A v každú chvíľu začne hrať Michal Smetanka. Michal Smetanka je hudobník, ktorý sa venuje najmä takým hudobným nástrojom a takému hudobnému prejavu, ktorý sa dnes už veľmi nevidí. Nie, že nie je moderný, alebo je starý, alebo klasická hudba, ale to je skutočne stará hudba, historická. A teda účastníci dnešnej púte majú možnosť vidieť skutočne historické hudobné nástroje, ktoré sa inde nevidia. Prvým bodom programu po príhovoroch generálneho sekretára Miroslava Dzurecha, ktorého ste už dnes videli, a riaditeľky organizujúcej charity Emilie Revajovej Bujňákovej bude prednáška alebo príhovor brata Filipa. Brat Filip je náš spolupracovník, ktorý pôsobí vo Fiľakove, je to františkán, venuje sa najmä marginalizovaným komunitám a robí veľmi, veľmi dobrú prácu v teréne. Vyslovene sa učí za pochodu. A jeho prednášku alebo jeho príhovor na tému Kam kráča charita a aká je jej pozícia v dnešnom svete, potom bude nasledovať vystúpenie klientov charitného domu svätého Štefana v Snine. Minulý rok malo toto vystúpenie veľký úspech a pevne verím, že aj tento rok to bude veľmi príjemné, veľmi pekné, veľmi pekný predskokan pred svetou omšou, ktorá bude o 12:00. Celebrovať ju bude monsignor Tomáš Galis, prezident Slovenskej katolíckej charity, koncelebrovať náš miestny rožňavský otec biskup Stanislav Stolárik. Tešíme sa na to, z toho, že sa nám podarilo pripraviť také prekvapenie, pretože ja už prezradím pre divákov, že hudobný sprievod svätej omše bude obsahovať aj harfu, čo je mimoriadne neobvyklé a teda sme celkom zvedaví, ako to dopadne a myslím, že sme ešte harfu pri svätej omši nevideli, nepočuli. Potom bude obedík. Najdôležitejšia časť dňa, čo si povieme, stretnutie, ktoré je bez jedla, mohlo byť e-mail. Takže bude obedík, počas neho nám budú hrať skupina Diverzum z miestnej základnej umeleckej školy a folklórny súbor Lúčka a potom príde tá najkrajšia časť, ktorá je vlastne pre zamestnancov najdôležitejšia a to je ocenenie ich práce. V tejto časti programu hovoríme Mosty vďaky.
Moc krát vám děkuji, paní Černáková, že jste si na nás udělala ve svém pracovním vytížení čas a přeji vám, ať se vám dnešní pouť Charit zdaří a budeme se těšit na další program. Děkuji. My ďakujeme veľmi pekne a prajeme aj vašim divákom, aby sa s nami cítili dobre. Tolik z představení pouti Charit pro dnešek. Dnes v tuto chvíli se s vámi, milí diváci, rozloučím, ale budu se s vámi těšit na druhý vstup v 11 hodin a 15 minut, kterým navážeme na ten raní. Takže pro tuto chvíli na viděnou a mějte krásný požehnaný den, krásné dopoledne.